Vítam vás tu pri rozhovore po zápase Zlaté Moravce proti AHC Dukla Senica. Skončilo to 7-1 pre Zlaté Moravce a najprv by som sa chcel opýtať kapitána týmu Zlatých Moraviec, ako by som zhodnotil tento zápas. No tak, vyšli nám nejaké prvé dve akcie, kde sa teda náš kanonier presadil konečne. Dal 6 gólov z tých 7. A potom sa nám už jednak začalo hrať ľahšie, no a super to nejako podľa mňa zdal z môjho pohľadu, ako boli takí bešťaví, boli bez energie. A tým, že ich bolo veľa, mohli rýchlejšie striedať, možno, že by boli viacej v tempe a by nás možno ukorčulovali, ale ja by som to asi takto zhodnotil, takže taký odozdaný výkon by som to zhodnotil z ich strany a my sme si tak potom už v kľude hrali, nahrávali a už sme si aj skúšali veci nejaké, takže tak nejak. Senica, bohužiaľ dnešný zápas vám úplne nevyšiel, ale aj tak, jak by ste ho zhodnotili? No, ťažko sa hodnotí zápas, v ktorom nič nevychádzalo. Nevedeli sme si prihrať, nevedeli sme sa dostať z vlastného pásma. Neviem, taký náš už štandardný štart každého zápasu v tejto sezóne, že inkasujeme góly. Po tom treťom už je to také, už ťažko sa tam hľadajú aj sily, aj chuť a ako aj kolega povedal túto, potom už to bolo aj u nás tak cítiť, že už je ten zápas taký odovzdaný a hovorím, ťažko, dneska nám nešlo vôbec. No. Čo vám dnes podľa vás najviac chýbalo k lepšiemu výsledku? Prihrávky vôbec nič, nešlo nám vôbec nič, neviem, či by nám aj pomohlo niečo dneska, neviem. Ťažko sa mi to hodnotí dnes ten zápas. Či nám ublížila tá cesta sem. Zlaté Moravce, naopak čo, ako by ste sa možno dnes tak nejak vyzdvihli, že vám to dnes išlo, možno čo po minulé zápasy vám nešlo? No, dali sme góly hlavne, no a tým pádom z nás opadol nejaký ten tlak. Opadla z nás tá nervozita, ktorú sme mávali, keď sme aj tie predošlé zápasy tesné prehry, ale teda veľa šancí sme mali, góly sme nedali, tak sme boli z toho nervózni. Na lavičke už potom tie rýchle rozhodnutia už sú není správne, pokiaľ človek pod tlakom. A dneska to bolo také uvoľnené. Väčšinu času sme boli viac menej u nich v pásme, takže tam sme si nahrávali po obvode, viac menej stred mali vyplnený. Sem tam nejaká strela, nejaká dorážka. A viac menej sme nepúšťali nejako do nejakých ani breakov, obrancovia to výborne tam zachytávali a už na červené viac menej. Tak, ale musím pochváliť hlavne teda taký férový súboj, že neboli tam žiadne zákernosti, napriek tomu, že teda prehrávali, tak nesnažili sa to nejakým spôsobom vygradovať, nejaké emócie tam robiť alebo niečo, takže z tohto akože chválim supera, že seriózni chalani. Už máme veľkú časť sezóny za sebou a chcel by som od obidvoch tímov počuť, že možno v čom ste sa zlepšili od začiatku sezóny a možno na čom by ešte bolo dobre zapracovať. Moravce, môžete začať? Ak môžem povedať za nás, tak ja myslím, že stále hráme viac menej to isté, ale ako som hovoril, tie góly nám chýbali. Aby sme sa uvoľnili, aby sme si hrali ten náš hokej, aby chalani robili tie správne rozhodnutia v tých situáciách, keď sú pod tlakom. Jednak trošku toho šťastíčka nám možno, že sa tam chýbalo, potrefali sme kopec tyčiek, takých zlomových momentov by som povedal, takže tam sa potom superi chytili a tým pádom by sme mali o 10 kg ťažšie hokejky a super mal všetko ľahšie, no, tak sa potom ťažšie hrá, takže ja dúfam, že tento zápas nás nejako naštartovala do druhej sezóny, do druhej polky sezóny, teda sa to nejako pretaví na výsledku s ťažšími supermi. Senica, taká istá otázka na vašu stranu. Tak my by sme hlavne mali zlepšiť to premieňanie tých šancí, lebo nemáme ich moc v tom zápase, aj keď máme, tak nepremeníme tú šancu. Stojí náš tu kopec síl, potom to není také, jak by sme chceli. A asi hlavne to by sme mali zmeniť do budúcna, keď chceme to play-off uhrať, ale takýmto štýlom to bude veľmi ťažké sa tam vôbec dostať. Ďakujem vám pekne za rozhovor a veľa šťastia v ďalších zápasoch. Ďakujem.